Myslel som si, že najväčší problém je mobil pred spaním. Potom mi došlo, že si spánok ničím ešte 3 ďalšími vecami. A jedna z nich ma prekvapila najviac, lebo sa o nej hovorí ako o niečom super zdravom. Prvá vec, ktorá mi brala spánok, bola neskorá káva. Poslednú kávu teraz pijem maximálne do 3. po obede. Čím bližšie k spánku, tým horšie. Kofeín v tele vydrží dlhšie, než si myslíš. Aj keď zaspíš, spánok bude menej hlboký. Druhá vec, bolo u mňa často neskoré jedlo. Kedysi som sa vedel poriadne naložiť aj tesne pred spaním, lebo som nechcel ísť spať hladný. Problém je, že telo sa snaží zaspať a regenerovať, ale žalúdok ešte len začína nočnú šichtu. Posledné jedlo je lepšie si dať aspoň 3, ideálne 4 hodiny pred spaním. Aby si telu dal čas stráviť jedlo, nezaťažoval si spánok a minimalizoval ukladanie tuku. A teraz to prekvapenie. Je to neskorý večerný tréning. Kedy som si zacvičil aj hodinu pred spaním, osprchoval sa, najedol a šiel rovno spať. Výsledok. Celú noc som sa prehadzoval, cvičenie zdvíha telesnú teplotu a aktivuje nervovú sústavu, takže telo potrebuje čas, aby sa vyplo. Ideálne je necvičiť aspoň 3 hodinky pred spaním. Spánok je totiž základ všetkého. Nemusíš robiť všetky zmeny naraz. Stačí začať jednou vecou. Či už je to lepšie načasovanie jedla, pohyb alebo iné návyky. A keď to skúsiš, možno zistíš, že sa ráno cítiš oveľa lepšie.